Ahojte, batoh Otrut 40 alebo 32, menšia varianta, sú batohy určené na náročné skialpinistické túry a ich prednosťou je veľmi komfortný chrbtový systém, ramenné popruhy aj bedrový pás a tak, aby sa dobre dali nosiť či už viacero dní, keď ideme z chaty na chatu, tak je Otrut, a už ten názov sám vlastne to napovedá. Alebo aj keď pôjdeme na nejakú jednodňovú túru, kde musíme so sebou brať veľa materiálu. Takisto prednosťou tohto batohu je najširšia paleta rôznych uchytení a funkčných prvkov, čo si za chvíľku ukážeme. Takže ak zákazník hľadá batoh, na ktorý chce pripnúť absolútne všetko, čo ho napadne a mať dostatok rôznych úložných priestorov a chce ho použiť aj na viacero dní a vyžaduje komfort pri nosení, tak Otrut je správna varianta. Poďme si ukázať teda, čo všetko umí. Na bedrovom páse, keďže sa počíta, že tento batoh sa používa na ľadovcové túry a aj s leteckým materiálom, nejaké skialpové túry, zlanenie niekde cez nejaké sedlo a tak ďalej, tak má veľké pútko, kde dám všetok materiál, ktorý potrebujem na ľadovcovú záchranu. Bedrový pás sa dá sťahovať z obidvoch strán, pevne sa dá doťahovať, je veľmi masívny, takisto tie ramenné popruhy sú masívne. Na bočnej strane znútra je mäkký pružný materiál, ktorý neodiera pokožku, není tam tvrdý materiál. Ten batoh je vyrobený z 420 denírového polyamidu, čiže extrémne odolný, zvládne veľkú záťaž, keď je často používaný s veľkou záťažou, drený niekde o skalu alebo sa nešetrne používaný, keď sú na ňom nosené lyže, mačky a iné veci. Všetko to perfektne zvládne a vydrží dlhé roky. Bočné vrecko je dostatočne veľké na smartfón, alebo aj na GoPro, alebo prípadne čokoľvek, a nejaké tyčinky tam dokážem dať ešte, aby som ich mal po ruke. To vrecko je polyuretanom podstreknuté, takže má vysokú vodeodolnosť. Ramenný popruh má pišťalku, plus sa zapína do protikusu, ktorý je napevno chytený do ramenného popruhu. Je výškovo nastaviteľný, ale není na šnúrke, alebo respektíve na nejakom popruhu, takže nemusím robiť dvomi rukami, ale kľudne mi to stačí aj jednou rukou, veľmi komfortne ho tam trafím. Vývod na Camelback, to je jasné, ako obvykle. Keď pôjdeme, dám dole lyže, nech sa mi s tým batohom dobre pracuje. Uchytenie lyží je buď možné takto do dečka, vidíte, že tam mám aj lano, mačky, helmu, 2 cepiny, všetko, čo potrebujem. Alebo by sa dalo dať aj do bočných popruhov do tvaru A. Uchytenie lyží je veľmi jednoduché. A v podstate stále tam nosím aj lano, ani mi to lano nepadá, aj keď odopínam lyže, stále mi drží na druhom konci, prípadne na bočných popruhoch ešte. Batoh Otrut je jediný batoh v kolekcii Ortovos, kde sa dajú mačky pripevniť zvonku. Potom ešte batoh Peak, sme si ukázali na inom videu, má z boku takú kapsu. A mačky sú tým pádom dostupné, aj keď si často striedam pri prechode, dávam si mačky za lyže, vymieniam to, pretože sú pasáže, dajme tomu tvrdšie, zľadovatele a potom šlapem, idem nejaký prechod cez sedlá a tak ďalej, tak mačky, ktoré sú mokré a nemusím ich dávať dovnútra, nezamokriam batoh, je to komfortnejšie pre balenie, ich len pripnúť zvonku. K tomu slúžia takéto 2 popruhy, ktoré sa dajú veľmi ľahko demontovať, sú dané ako príslušenstvo, takže vôbec, pokiaľ ich nepotrebujem, tak mi nikde nezavadzajú a inštilujú sa tam veľmi ľahko. A môžem ich mať schované vo vnútri batohu alebo ich odložené doma. Keďže sme si povedali, že to sú na náročné skialpové túry, kde niekedy potrebujem mať lyže na chrbte, 2 cepiny v ruke, tak tu mám uchytenie na 2 cepiny aj prilbu. Tak. Prilba, sieťka na prilbu je nastaviteľná, takže si môžem dať či už lezeckú prilbu, alebo môžem použiť kľudne aj prilbu lyžiarsku. Keď sieťku nepoužívam zase, dokážem ju pekne schovať, takisto popruh na lyže, ktorý mi drží, schovám do toho istého vrecka so sieťkou, ktoré zazipsujem a
oko na lyže je nastaviteľné podľa šírky lyží až do cez 120 mm lyže tam dám bez problémov, alebo to skrátim na úzke skialpové lyže, šlapacie viac. Inak batoh váži 1420 gramov, a 1340 váži potom 32. Takže sme pod 1,5 kg za veľmi masívny bátor. Relatívne aj uvidíte, že tam mám zbalené relatívne veľa vecí. Uchytenie na cipiny je veľmi viteľné alebo masívne. Hroty sú schované vo vnútri. Na vrchu mám uchytené suchým zipom, ktorý zase, pokiaľ tam nechcem nosiť, tak môžem demontovať a popruh sa schová, zacvakne a schová sa dovnútra. A dizajn je čistý. A tieto suché zipy sú uchytené takým ešte malým zipom vo vnútri, aby keď to nechám otvorené, aby som ten sucháč nikde nestratil, keď ho zabudnem si zavrieť. Pokiaľ ho tam nechcem mať, tak veľmi, a chcem mať batoh čistý, budem ho používať nejaký ski touring iba, alebo v lete ho budem používať na turistiku, ten batoh, som je to skialpový batoh, tak to mám zase ako príslušenstvo, dokážem to odstrániť. Lano je veľmi dobre prístupné, ľahko sa vyťahuje, ľahko sa inštaluje. Cez toto očko, ktoré je na vrchu, ho prichytávam a ten istý popruh môžem, pokiaľ neviem používať lano, mám iba lyže, tak ten istý popruh používam na uchytenie lyží do kríža. Alebo takisto na uchytenie snowboardu, keď to dám do tohto protikusu na druhej strane, ktorý je vo vnútri schovaný, tak tu prichytím snowboard a zase v balení mám takýto popruh s dvomi koncami, ktoré dokážem spojiť a to slúži na prepojenie spodných kompresných popruhov, z ktorých opäť z nich vytvorím uchytenie na snowboard. Čiže snowboard uchytávam na vrchnej strane vrchným popruhom, do ktorého chytám takisto lano alebo lyže a na spodný popruh, kde som vložil tento medzikus, ktorý je zase ako príslušenstvo v batohu. Kontrastná koncovka na zipe označuje kapsu, kde mám lavinovú výbavu, ktorá je dostatočne veľká, že tak ľudia môžete dať ešte niečo navyše, než len lavinovú výbavu, čiže chcete mať po ruke, alebo keď máte niečo mokré, napríklad, alebo pásy sa tam dajú vložiť takisto. Takže vložím sem všetko, čo na lavinovú prevenciu a záchranu potrebujem. Je to všetko. Kapsa je veľmi veľká. Dáte tam aj veľkú záchranárskú lopatu. Emergency card, jak je zvykom u Ortovoxu. Vpredu veľká kapsička, kde dáte zase aj mapu v obale. Ja tam som dal aj softshellové, také väčšie rukavice, množstvo tyčiniek, keksíkov, opalovacie krémy, pesničky, všetko možné sa tam zmestí. Snowcard, buzola. Veľká kapsa, kde mám pre tie prechody, kde chcem počas dňa celý deň šlapem, že sa v teréne, chcem mať veci pri ruke, tak sa komfortne k ním dostanem. Veľa úložného priestoru. Vrchná kapsa, vrchné víko je takisto veľmi komfortné. Mám tam slnečné okuliare v púzdre, lyžiarske veľké okuliare, čelovka napríklad, teplá čiapka, a čokoľvek iného toho priestoru tam je dostatok. 40-ková varianta sa otvára dvomi spôsobmi. Jeden je vrchná strana, mám to vlastne ako top loader na zip. Čiže pokiaľ keďže ten batoh má veľký objem, tak môžem sa na neho zbaliť na, dajme tomu, 5-dňový prechod. Otrut napríklad, podľa toho je ten názov aj, tak dostanem sa k veciam takisto k vrchu, alebo varianta, kde sa zase batoh položím a ako je u Ortovoxu zvykom, veci nemám od snehu chrbtový systém a k veciam sa dostanem pekne ako do kufra, cez chrbtový systém, ktorý je veľmi komfortný, je vytvarovaný v tvare S a má oceľové výstuhy. Je tam taký kruhová výstuž oceľová, preto sa volá aj O-frame 2 systém.
a je extra masívne polstrovaný, to som už spomínal predtým, a na vrchné ramená sa dajú dotiahnuť, takže keď ma to mám plný, mám na ňom líže, ťahám ma do dozadu, tak si ho môžem prenastaviť a vyvážiť si ten batoh. Tak, dobre, do batohu, keď teda chcem vytiahnuť nejaké veci z vrchu, odzipsujem víko. Ja som si tu nabal, ako som išiel na viacero dní, tu mám nejaké hygienické potreby, nejaké veci na prezlečie, na chatu, letecký materiál, ak idem na ročnú túru, pár friendov, nejaké slučky v klinence, escaper, paperová bunda, teplé rukavice, kobercovka na pásy, na nohy, termoska, lekárnička, mám tu flisku veľkú, mám tu goráčovú bundu, mám tu potom sedák, karimatku, keby som niekde potreboval prespať vonku, spacák, ešte bivak, tam spadol. Nejaké veci na prvú pomoc, čo nosíme ako inštruktori. Tak. A ešte stále ten batoh nebol úplne na full zbalený. Vo vnútri je ešte uchytenie na camelback, to vám ukážem z druhej strany. Že úplne rovnako by som tie veci pekne mohol vytiahnuť cez chrbtový systém, kde mám zip do kolečka a tu je pekne uchytený vodný rezervoár s vývodom do ramenného popruhu, a keď to otváram, tak vlastne to lánko, to hadička ide po kraji a nezavadzia mi pri otváraní toho chrbtového systému, keby nejaký zákazník mal obavu. Je tu ešte jedna kapsička na cennosti, do ktorej sa dostanete aj cez ten camelback, ale takto to je komfortnejšie, čiže tu môžete mať bezpečne uložené nejaké doklady, peňaženku, powerbanku a veci, ktoré nepoužívate. Počas dňa chcete ich mať niekde bezpečne uložené. No a to je všetko. Čiže batoh Otrut 40 alebo 32 je batoh s masívnym chrbtovým systémom, s oceľovými výstužami na nosenie ťažkých, ideálne nosenie ťažkých nákladov, kľudne viacero dní. Je to batoh na náročné skialpové túry, pretože tam prichytím cepiny, mačky, lana, lavinovku, veľa kapsičiek, mám po ruke všetky doplnky, ktoré počas dňa potrebujem, keď fúka, svieti slnko, budeme sa natierať polovacím krémom, potrebujeme robiť navigáciu a tak ďalej. Takže ideálny batoh na náročné skialpové túry kdekoľvek. Ďakujem, čaute.